Čo nás čaká na technical prezentácii? Bude aj 30 rokov PlayStationu, čiže tam niečo môže byť ešte špeciálne, akože docela. Takže čo, predpokladáme, PS5 Pro podľa mňa bude. Boli tam líky a bohužiaľ už sa im to asi nepodarí. Keby niečo PS5-čkové. A podľa mňa tam bude ten 30 year anniversary ovladač DualSense, čo bude mať proste retro farby starého PlayStationu, také tie krémové plastové. To si myslím, že nás čaká. Pomená to, hoši. Z tohto bude asi ale videjko. Pozdravte na YouTube. Som zvedavý na to veľmi. Veľmi som zvedavý. Hi, I'm Mark Cerny. I'm excited to be here to talk about the newest addition to our console lineup. A ideme na to, hoši. Jo, to hneď! Let's go, Vojdiky. First, I want to take just a minute to look at what we put in the original PlayStation 5 and how it delivers an exceptional gaming experience. Čak ako to všetci vieme, prečo nám to musí povedať? When PS5 debuted in 2020, it brought a lot to the table. 8 Zen 2 CPU cores form the brains of PlayStation 5 and enable high-speed complex gameplay, with character counts reaching into the hundreds, frame rates that can be as high as 120 frames a second. PS5 has a powerful art. To sú tak 3 hry, čo mali 120 frameov. Anything from intricate details to fantastic worlds with vast panoramas. PS4 hra, by the way. Ray tracing allows for dramatic visual improvements, including reflections off of water or glass, and the realism that comes from real-time global illumination. A custom SSD can load S-tier hra Ratchet. Ratchet and Clank Rift Apart, S-tier hra. Transitions between game worlds. To je najlepšia ukážka toho, čo dokáže PlayStation. Aj Spidey, samozrejme. Ale Rift Apart je strašná vec. Ako reálne. Tempest 3D audio tech brings an unparalleled sense of immersion to the sound of the games. PTSD mi vyvolal tento klip. Audio so real you may not even need to see the enemies. Ty kokos, na Returnal sa dobre zabudlo, že? Jak to vyšlo. Škoda, ináč dobrá hra. The DualSense controller has haptics that let you feel through your hands what your character is experiencing inside of the game. It's wonderful to see such variety and richness of game experiences. Creators have made amazing use of the hardware capabilities, but when I talk to them, I do hear about their desire for more graphics performance. No tak pomej. Dreams of the Čo nám dá pročko? Everything can be supported at 60 frames per second, and that leads to an aspect of modern gaming that we're all familiar with: graphics modes. It can be a difficult choice for players. Takže dajú preč ten bridge. Modes emphasize the no jasné, dajú to preč. Budeš mať spolu. These modes might also have enhanced detail or use more ray tracing. But the games run at 30 frames per second. The visuals can be choppier and the controls less responsive. No jo, tak dávame preč tento gap. Frame rate and interactivity, typically choosing to run at 60 frames per second. To je jasné, hoši. By reducing the graphical detail until those frame rates can be achieved. A teraz dá preč to tlačítko, pozeraj. Pozeraj. Removing that decision, or at least narrowing that divide, is one of the key targets for PlayStation 5 Pro. We want to give players the graphics that the game creators aspire to. Dajú preč to tlačítko a budeš mať aj. No jo. To do that, PS5 Pro substantially improves over PlayStation 5 in 3 ways. Here's what we call the Big 3. No poď. First, we made the GPU much larger and increased the speed of the memory it uses. The result is rendering that's up to 45%. Čiže to bude asi veľké ako pôvodná PS5, predpokladám. Second, we made major upgrades to the ray tracing, taking a streamlined and accelerated approach that allows calculation of the rays at double or even triple the speeds of PlayStation 5. And finally, we added custom Nemám bingo, no, na toto. Nemám. And an AI library called PlayStation Spectral Super Resolution, or PSSR for short. Čiže dobre. PSSR analyzes to, čo robia Nvidia grafiky v podstate. And can add an extraordinary amount of detail. Rozumiem. It's the effective resolution of the games. Okay. Game creators are adding PS5 Pro support to new and existing titles. And with the Big 3 involved, the results can be pretty amazing, with graphics showing something like fidelity levels of detail, but at double the frame rate. No jasno. Here's The Last of Us Part 2 running on PS5 Pro.
No jasné. Has huge amounts of detail and targets a super. Čiže nehajú ray tracing, aj full resolution a dokonca aj frame rate. No však na to sme čakali. Fidelity mode on PS5. Dobre, dobre. Running at 30 Prečo ne? frames per second and is therefore much choppier. To je dobré, to dúfam, že tak bude. Of delivering almost Ale pri všetkých hrách Bloodborne mi unlocknite more. for a broad set of titles, including Marvel's Spider-Man 2 and Ratchet & Clank Rift Apart. Ratchet & Clank mal PS5 dokonca medzi nastavenie, že ray tracing plus performance, že ti to dalo ray tracing, ale slabší, ale stále si mal Pro versus 60 frames, PS5, čo bolo cool. both of which target 60 frames per second. No poď. What we see here is a difference in detail. PS5 Pro is much sharper and crisper than PS5. No jasné. Ako to sú veci, čo si nevšimneš, kým nemáš 4K telku, vieš. Distant details are much clearer. And here we can see Marvel's Spider-Man 2 is noticeably higher resolution throughout the No jasné, to kým proste nemáš veľkú telku, to si nevšimneš. cars. So overall, some remarkable improvement to the games. On PS5 Pro, we can see increased sharpness to the graphics or smoother and more responsive gameplay. This is the big three showing their value. As you've been seeing, machine learning via the PSSR library is being used quite broadly to add pixel detail and boost frame rate. 750 € typujete? OK. The increase in raw GPU power is being especially effective for Horizon Forbidden West. Apart from the detail boost, that extra graphics power is allowing for improvements to lighting and visual effects. Som jediný, kto nedohral Horizony. Mňa proste ten žáner nejak už neťahá. Tie open world RPGčky veľké. Dwarf's orders. Good enough for me. Neviem, už ma to asi prešlo, tie obrovské RPGčka. Plus tematika dinosaurov, ako kyborgových. Hardware in PS5 Pro can make a real difference. Neviem, nie je to pre mňa úplne. Allowing Gran Turismo 7 to add ray-traced reflections between the cars in gameplay, while continuing to support their targeted 60 frames per second. That boost in ray tracing is also delivering big wins for Hogwarts Legacy, allowing not only for better reflections and a greater variety of reflective surfaces, but also for further realism in the Kamo, first party PlayStation hra direktovaná na PS5 Pro bude neskutočne vyzerať. Len čo to bude za hru? Simply put, uvidíme. The most powerful console we've ever built, and a worthy addition to the PS5 family. Last of Us 3. Wrap this up by giving you a quick look at a number of games running on the new console. Tak ukáž. OK, vyzerá celkom straightforward rovno. OK. Rýchlo pruhy. Nice. Škoda, že to na tom streame neuvidíme, jak to vyzerá dobre, no. Škoda. Did I do it? Oh, what is this? What's with all the neon? Jo, ako pekné to je všetko, no. Ale uvidíme to až na 4K telke poriadnej, čo má 60 Hz, teda 120 Hz. Čo v štúdiu máme, takže to vytestujeme určite. No dobre. Cena 8 kg! Holy! Ty tough sell docela. Docela tough sell. Fúha, hoši. No ale zase viete čo, toto playko, to pročko bude iba pre totálnych fajnčmekrov, pretože pokiaľ ste niekto, kto hráte svoj PlayStation na 2K alebo na Full HD, ja napríklad tunak hrám na 2K 1440p a tunak ja napríklad neuvidím podľa mňa veľký rozdiel
keby som si teraz pleskol sem pročko, vieš? Čiže ono to není úplne, že necessary update. To je fakt reálne pre tých high-end konzolistov, čo majú 4K OLED telku na 100 Hz a potrebujú vypumpovať čo najviac z tých PlayStationových hier. Rozumieš? 8 kg bez diskovej mechaniky je úlet? To fakt bolo bez diskovej mechaniky? Som si ani nevšimol. No tak to je dosť prestrel, akoby úprimne. Vieš zase, 8 kg a vyťahneš 4K na 120 frameov, asi niektoré hry predpokladám. Taký komp, keď chceš postavať, ťa vyjde minimálne 2 litre. High-end konzolista neexistuje? To je si iba ty myslíš, Richard. At this point buy PC? Postav mi za 800 € počítač, čo ti dá 4K 60 frameov s ray tracingom, hej? Asi ne, no. Asi ne. Konzoly boli vždy strátové, to je known fact, ale kúpiš 3 hry, 2 accessories a majú to naspäť? No však áno. To očividne moja PS5 zvládne, keďže to má na krabici reálne, že 4K 120. Jo, ale bez, vieš čo, ono ti to dá to rozlíšenie, ale zniží ti to detaily, rozumieš? A nedá to na každej hre. Teraz, jak sa budú robiť novšie a novšie hry, tak už ti to nebude dávať. Ale ako takto, pokiaľ fakt niekto hrávate na maximálne QHDčku, úplne na pohodu PS5, čo máte teraz, je v čile. Pre tých, čo máte 4K, 120 frame, tak pre vás je asi PS Pro. Ale akoby bez mechaniky, divnota. Na mojej krabici od PS5 je napsáno 8K. Nevidel som ešte hru, čo by som na tom hral v 8K, ale hej no. Možno content, že to prehrá 8K, alebo čo. A ten pro ovládač mohli dať teda. Tak ako by ten pro ovládač, myslíš tento, Jerry, hej? Tento, že by bol k tomu? Ten ovládač stojí 250 €, chápeš? Čiže neviem, či by ti to k tomu dali, ale možno bude, že pro bundle za liter. Máš. Chápem ten upgrade, ale price je overkill, pochopil by som s diskovou, stojí 800, ale bez nej je to hardcore. Tak akoby, keď chceš mať taký komp 4K 120 s ray tracingom, alebo 4K 60 s ray tracingom, pod liter 600 určite nejdeš. A to sa ešte nebavíme, že monitor k tomu niečo, klávesnica myš. Ja viem, že ľudia budú lebo 8 kg, to je asi najdrahší PlayStation, hej? Oficiálna price PlayStationu, asi najdrahšia, čo kedy bola. Ale 4K, 60 alebo 120 s ray tracingom, komp taký 2 litre isto. True, ale PC je viac využiteľný ako konzola? No dobre, ale tak keď sa, vieš čo, 3/4 ľudí, čo chce PlayStation, sa chce hrať, nie? Dole, alebo sa milím. Jo, časom povie určite dole, to ako bez debaty. To je launch price, rozumieš? Keby sú hry aspoň only na PS5, ale ne o rok, 2 sú na PC, no však dobre, veď keď sa ti chce čakať, tak chill. Len vieš, ne každý má proste ready komp, alebo chce si kúpať komp, čo je ready na také hry, rozumieš? To je skoro dvojnásobek jak PS5, když vyšiel. No však áno. Je to fakt pre tých úplne high-end gaučakov, čo majú proste 4K OLED 120 Hz telky. Není to pre každého upgrade, určite. Takže long story short, PS5 normálne stačí. No zatiaľ, hej, ako vieš čo, ja napríklad, keď som streamoval Last of Us 2, keď vyšla, som ju streamoval na úplne klasickej PS4 a zahral som si. Úplne v pohode. Záleží, čo budú teraz s týmto hardverom robiť herní developeri. Hej, pokiaľ začnú primárne abuzovať Pro model, výkon Pro modelu, tak možno začneme cítiť, že klasická PS5 neutiahne tie hry dobre. Hej, môže sa to stať. Uvidíme. Už pri tej cene by mohli aspoň 2 TB pamäte, tak nič ti nebráni zobrať SSDčko, čo máš teraz v plejku a plesnúť to tam, vieš, ak máš. Ale tak ako vždy, už úplne na konci generácie sa ukáže max výkon konzoly. Jo, určite. To za chvíľku príde, 3 roky, no. A už to príde. Inak treba brať jeden fakt do úvahy, že tie hry nebudú v natív rozlišení. V podstate každá hra bude mať PS-kový ekvivalent DLSS. Tam si viem predstaviť, že buď budeš mať 4K 60, ale vyzerá to megalit, alebo 4K 120, ale bude vidieť troška upscaling. No jasné, však preto ukázali hento. Ja hovorím, že ak Nvidia karty, bude to ich AI upscalovanie, no jasné. Osobne si myslím, že ešte nie je ani dostatočne využitý výkon PS5. To záleží. Ako určite, keby sa robí first party hra, čo má vycmulať to playko na 1000%, vieš, že nezostane jediný kus toho hardvéru nevyužitý, tak by tie hry dokázali byť úplne že insane, ale tým, že proste vieš čo, first party hry na PlayStation sa nerobia furt, primárne sa robia third party hry, momentálne aspoň, tak ťažoba, rozumieš. No dobre, tak ale videjko bude z toho na hlavný kanál, takže dajte tam odber. Keď budete chcieť vidieť unboxing tejto zábavy, určite to bude vo videjku. Napísali, kedy to vychádza? Ešte nemajú ani na stránke PS5, si predstav. November 7.11. OK. Čiže pred Vianocami akurát, no jasné. Tak snad sa nám nejaký uleje na videjko. Aspoň, že to bude mi 2 tera uložište. Má to akože vstavaný 2 tera? To vážne, ako je v tom 2-terové SSDčko, hej? Tak to je dosť OK. SSDčka sú drahé tak to je v pohode. Takže toto sme neriešili, že? Že tam je 2 tera SSDčka. No, hoši moji. Jak sa vám
teraz. Dvojterové kvalitné SSD je tak 200-300 eur. No a presne. No. Takže tam by som nejako aj nechal túto záležitosť. Ale tá cena je bez mechaniky a stojanu, to je masakr. No tá mechanika, to ma zaujíma, jak majú vymyslené. Lebo to je akože za mňa dosť waste. Ale zase je pravda, že ja do toho ani tie CDčka už nepchám. Ale pokiaľ sa tam dá atačnúť tá, čo si kúpiš k Slimku, tak no. Takže za mňa, ako hovorím, je to pre tých úplne high-endových konzolistov, čo majú proste brutálne nadúsené telky. A za 8 kg, akože vieš čo, mohli dať verziu, čo má menej pamäte. A nech to stojí, že 7 alebo 6. No, alebo 8 kg je akože dosť. Doteď hrajú na PS4 a som spokojný. To je iba dobre pre teba. Oplatí sa predať PS4. Dobre, a teraz sa ma budete pýtať, či sa oplatí, alebo oplatí. Hoši, tá hra ešte, teda tá konzola ešte ani nevyšla. Aj bože môj, kamo. Jak mám vedieť, či sa to oplatí, keď som to ešte ani nemal v rukách? Jak to mám vedieť? Dick Duša nejaký toxický, idem písať na TikTok, aký je toxický, lol. Lebo si tech god, tak prestaň buledné, tak ste ma označili vy. V živote som nepovedal nič také, že som nejaký tech god. Ja som proste Dušan, čo si rád kúpuje elektroniku. Tech god som nikdy nepoužil tento termín. To ste mi vydali takú nálepku, odmietam ju nosiť. Hráme videohru.